Ahoj, Jakubko. Ahoj, zakývaj. Zakývaj. Ahoj. A čo si robil? Papáš? Áno. Áno. Mňam. Robíš ham-ham? A kde je jogurtík? Kde je jogurtík? Tu? Papáš? Tu? Papáš jogurt? Papáš jogurtík? No skvelé, no ešte zakývaj, papa. Ukáž, kde máš jazyček. Nožtek, kde máš nožtek? Tam máš nožtek. Tak, ako robí autíčko? A ako robí vláčik? A mačička, ako robí mačička? To je mňau, áno. A havo, ako robí havo? Áno. A papáš jogurtík? Áno.